Uvolni se, miláčik!
Dobre. Super, vyšlo to pekne. Daj mi lajčík, ak sa ti páčilo. Dobre. Nebala si sa? Vysoko, trošku som sa bála. Tak vítajte vo Wanake, priatelia. Takto si tu ľudia žijú. Je Silvester, prosím pekne. Tam sú hory vzadu krásne. Ľudia v parku, skejtujú, zabávajú sa. Plné terasy, ľudí. Pohodička. Posledný deň roku 2019. Za chvíľu sci-fi 2020.